tomto videu si povieme niečo o dedičskom práve. V prípade, ak poručiteľ, alebo teda zosnulá osoba zanechala závet, dedí sa podľa toho závetu. V prípade, ak však závet nezanechala, tak sa dedí zo zákona, a to v rámci 4 dedičských skupín. Vždy sa dedí iba v rámci jednej dedičskej skupiny a v rámci pravidiel v nej obsiahnutých. Napríklad v prípade, ak mal poručiteľ detí, tak sa vždy dedí iba v prvej dedičskej skupine a vždy dedia iba tieto deti. Spolu s deťmi vedia dediť iba manžel alebo manželka, nikto iný. A vždy sa dedí iba rovným dielom. V prípade, ak poručiteľ deti nemal, tak sa prechádza do druhej dedičskej skupiny. Tu dedí manžel alebo manželka, druh alebo družka alebo iná spolužijúca osoba a rodičia poručiteľa. Takisto platí, že dedia rovným dielom, okrem prípadu, ak existuje manžel alebo manželka, tá vždy v rámci druhej dedičskej skupiny dostane minimálne polovicu dedičstva. Ak však poručiteľ nemal ani manžela, ani manželku a ani rodičov, tak sa prechádza do tretej dedičskej skupiny. V rámci tretej dedičskej skupiny dedia spolužijúce osoby, a teda druh alebo družka, prípadne iné spolužijúce osoby a takisto súrodenci poručiteľa. Ak súrodencov niet, tak dedia ich deti v rámci ich dedičského podielu. A iba v prípade, ak neexistuje dedič v rámci tretej dedičskej skupiny, tak sa prechádza do štvrtej dedičskej skupiny. Tu už máme prarodičov a ak ich niet, tak potom tety alebo strýkov poručiteľa. Pozor, v prípade, ak ste dedičom, tak je potrebné, aby ste si uplatnili svoje dedičské právo na súde a aby ste vlastne vyhlásili, že ste dedičom v danom dedičskom konaní. V prípade, ak by ste potrebovali akúkoľvek pomoc, sme tu pre vás.